Dovolte mi pre všetkým, aby som na otvorení dnešnej výstavy privítal našich vzácnych hostí. Ako i ostatných predsedov jednotlivých klubov organizovaných pri posádkovom klube Trenčín, zamestnancov posádkového klubu, ako i vás všetkých prítomných. Toľko na úvod. Tak ako ste počuli z týchto mojich krátkych slov, predovšetkým pod záštitou, respektíve za hlavy nadácie Milana Rastislava Štefánika v Bratislave, Ústavu politických vied Slovenskej akadémie vied, posádkového klubu Trenčín, ale predovšetkým klubu vojenskej histórie a protifašistického odboja sa nám podarilo tu v našich priestoroch zorganizovať túto výstavu, ktorá nesie názov Roky bojov, obetí a nádejí v roku 1914 až 1920. Dovolte mi, aby som odovzdal slovo predsedovi klubu vojenskej histórie a protifašistického odboja, aby nás bližšie zoznámil s poslaním, charakterom, cieľami tejto výstavy, ktorú dnes otvárame. Ďakujem sa. Ďakujem. No, ja budem veľmi stručný. Keď vznikla táto výstava a prvýkrát som ju videl, tak som si povedal, práve toto je ono, čo chýba pre súčasnú mladú generáciu a najmä pre teda školákov, pretože to v učebniciach nemajú. A tak ako bolo povedané už aj na otvorení Legiovlaku, alebo tak ako je to v našich stanovách, za základné piliere modernej histórie a odkazov na minulosť považujeme Meru 8 roky, Československé legie, bez ktorých by nevznikol spoločný štát a nevzniklo by vlastne ani Slovensko samostatné, a potom protifašistický odboj v druhej svetovej vojne. Tým, že táto výstava je práve teraz tu, som veľmi rád z jediného dôvodu, že pred pár týždňami sme si pripomenuli 100. výročie bitky pri Zborove, kde vlastne prvýkrát sa svet dozvedel, že existujú nejakí Češi a Slováci a za čo bojujú. A na základe toho, že v tej malej bitke dosiahli prvé obrovské víťazstvo, ktoré potom umožnilo vlastne vybudovať v Rusku Československý armádny zbor, ďalšie ako jednotky v Taliansku a vo Francúzsku, tak by som povedal, je to veľmi vhodne načasované spôsobom na túto výstavu, alebo teda obrátenie. Ja nebudem o tom ďalej už viacej rozprávať, požiadam v podstate ľudí, ktorí sa zaslúžilo vznik tejto výstavy, a to pána inžiniera Pavla Šestáka, správcu nadácie Milana Rastislava Štefánika v Bratislave, ktorý povie niečo o vzniku tejto výstavy. To znamená o cieľoch, čo dosiahnu. Prosím, pán inžinier. Pekne, vážení hostia, vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi v krátkosti charakterizovať okolnosti a dôvody, prečo táto výstava vlastne vznikla. Naša nadácia vstúpila v roku 2009 do veľkého projektu Legio 100, ktorý vlastne niekoľko rokov predtým signovalo Ministerstvo obrany Slovenskej republiky a Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky s Ministerstvom obrany Českej republiky. Je to vlastne jeden veľký projekt, ktorý takisto je datovaný na roky 1914 a 1920, respektíve teraz 2014 až 2020, ktorý si pripomína jednu svetlú kapitolu našej histórie, kedy vlastne boli položené základy štátnosti a kedy vznikli prvý spoločný štát, kde prvýkrát v dejinách Slováci boli národom štátotvorným. V podstate do toho projektu my sme v roku 2009 sa pripojili, ako sme podpísali Československou obcov legionárskú memorandum o spolupráci a náš cieľ bol naplňať toto memorandum alebo túto spoluprácu konkrétnymi projektami. Táto výstava je jedným z nich. Bližšie o výstave samozrejme vám povie pán doktor Vrábel, ktorý vás stručne sprevedie tou celou výstavou. Čiže táto výstava, potom jeden veľký výstup je ten, jak bol spomínaný Legiovlak, ktorý takisto charakterizuje tieto roky prvej svetovej vojny a vzniku vlastne Československého zahraničného vojska,
ktoré malo ľavý podiel na tom, že mocnosti boli ochotné uznať to Československo v takých hraniciach, v akých nakoniec bolo uznané. V podstate robíme okrem toho ešte činnosť ako publikačnú vydavateľskú výstavu, tá naša nadácia. Mimo toho ja som si v sochách pamätníkoch výstav Milana Rastislava Štefánika, čiže to by sme chceli klubu odozdať ako vďaky za to, že sa podarilo túto výstavu tu u vás v Trenčíne zorganizovať. A túto ešte k samotnej výstave by som chcel ukázať. My sme tú výstavu udielali takto v paneloch. Vzhľadom na to, že zameranie tej výstavy mimo širokej verejnosti je hlavne na školskú mládež, tak sme pripravili takéto multimediálne CD-čko, ktoré dostávajú obyčajne bezplatne výpravy školské, skupiny, učitelia, keď sem dojdú, aby to mohli používať na výučbe. Je to veľmi pekne spravené, nahovorené renovovaným hlasom slovenským a túto sadu by som rád ako túto venoval. Veľmi pekne ďakujem. Určite to nebude ležať zakrátené. Dodatočne vítam medzi nami predsedu pobočky spoločnosti Milana Rastislava Štefánika v Trenčíne, pána doktora Kudlu, ktorý to prevzal po svojom otcovi. Takže teraz odovzdám slovo pánovi doktorovi Vrábelovi, pracovníkovi Ústavu politických vied v Bratislave a člena Republikového výboru Československej obce legionárskej, ktorý porozpráva o obsahu tejto výstavy. Prosím, Dobrý deň prajem, vážené dámy, vážení páni. Myšlienka na túto výstavu vznikla pred 3 rokmi a spojili pri práci na nej svoje sily jednak historici z nadácie Milana Rastislava Štefánika a jednak z Ústavu politických vied Slovenskej akadémie vied v Bratislave. Hlavnou myšlienkou tejto výstavy je pripomenúť tie výročia, udalosti, ktoré vlastne sa udiali. Prvá svetová vojna, vznik Československých légií, vznik Československej republiky a Milana Rastislava Štefánika. Celou tou výstavou ako červená niť sa vynie myšlienka, že súčasná slovenská štátnosť, Slovenská republika spočíva na základoch, ktoré položili traja zakladatelia Československej demokratickej republiky, Tomáš Garrigue Masaryk, Milan Rastislav Štefánik a Edvard Beneš. A že súčasná slovenská štátnosť nenadväzuje na Tisov štát, ku ktorému sa hlásia pohrobkovia, bohužiaľ, ktorí sa vyskytujú dneska v Banskobystrickom kraji a aj niekde inde. Čiže vlastne tá výstava má zdôrazniť pokrokové tradície našich dejín, spoločný boj Čechov a Slovákov za slobodu, ktorý vlastne vyústil do vzniku Československej republiky. Československá republika dnes už neexistuje, ale opakujem, že súčasná slovenská štátnosť, Slovenská republika stojí na základoch a myšlienkach prvej Československej republiky: demokracia, láska k slobode, humanizmus, úcta k všeľudským hodnotám. Jednotlivé panely približujú od vypuknutia svetovej vojny, potom udalosti celé až do roku 1920, čo možno niekoho prekvapí. Prečo roku 1920? Vojna na západe skončila v novembri 1918, ale málo kto si uvedomuje, že na Slovensku sa ešte bojovalo do júna 1919, ešte tu umierali ľudia, hoci na západe už bol mier. A poslední legionári z Ruska sa vrátili vo svojej väčšine koncom roku 1920. Preto tá výstava je vročená až do roku 1920. No a jednotlivé panely teda pripomínajú jednak domáci odboj, jednak zahraničný odboj v prostredí našich krajanov, či to bolo v Rusku, či to bolo vo Francúzsku, a potom postupne vznik
légií v Rusku, vo Francúzsku a v Taliansku. Ďalej sú tam panely, ktoré pripomínajú účasť legionárov v druhom odboji. To málo kto tiež vie, že v boji proti fašizmu zomrelo viac legionárov ako v samotnej prvej svetovej vojne. Zapojili sa či už v Čechách do rôznych ilegálnych organizácií ako Obrana národa, alebo potom na Slovensku do rôznych odbojových skupín a hlavne po vypuknutí Slovenského národného povstania mnohí legionári aj bojovali a vlastne aj veliteľmi 4 taktických skupín boli bývalí legionári. František Tlach, Ján Černek, Michal Širica a Pavel Kuna, to boli všetko ruskí legionári. Takže tie naozaj myšlienky slobody, nezávislosti, demokracie, vidíte, pre nich neboli prázdne frázy, hoci to boli už starí páni a mohli myslieť na oddych, keď prišla doba, keď Slováci povstali proti fašizmu, postavili sa aj oni na čelo povstaleckých jednotiek a až do zatlačenia povstania dohovor bojovali. Niektorí doplatili aj životom, napríklad Filip Tretiník, ktorý bol ruský legionár, Nemci ho zajali a zavraždili ho v koncentračnom tábore v českých Ervieniciach. To len akože taká hlavná niť, podrobnejšie by som vám potom pri jednotlivých paneloch k nim niečo povedal. Záverom posledné 2 panely, ktoré sú takto oddelené, sú venované osobnosti Milana Rastislava Štefánika. Vie sa o ňom, že to bol vedec, že to bol vojak, pilot, diplomat, ale málo kedy sa zdôrazňuje, že vlastne hlavným vojenským organizátorom légií bol Štefánik. Tá trojica vedúcich predstaviteľov československého odboja Masaryk, Beneš a Štefánik totiž bola zostavená veľmi zaujímavým spôsobom, náhodne to vzniklo, ale v podstate oni traja reprezentovali aj budúce územie Československa. České krajiny Beneš, Moravu a Sliesko, Masaryk a Slovensko Štefánik. Masaryk a Beneš boli civili. Jediný vojak bol medzi nimi Štefánik a práve on sa výrazným spôsobom zaslúžil o tú vojenskú stránku légií, či už v Rusku, vo Francúzsku a Taliansku. Jeden z panelov je práve venovaný aj tým bojom za integritu Československa po vzniku republiky 28. októbra 1918, pretože jednak v Čechách bolo treba pohraničie, kde bývalo väčšinou nemecké obyvateľstvo, udržať v rámci Československa, pretože Nemci už vtedy sa chceli odtrhnúť a pridať sa či už k Rakúsku alebo v Nemecku. A potom na Slovensku tiež bolo treba vybojovať to územie, pretože Uhorsko, potom Maďarsko, hoci vojnu prehralo, nechcelo sa vzdať slovenského územia a nestačilo len to, že teda sme mali podporu dohodových krajín, ale vlastne to územie Slovenska bolo treba vojensky obsadiť. A pritom práve pomohli jednak Sokoly a Četníci a jednak vracajúce sa československé légie, ale len z Francúzska a z Talianska, pretože v Rusku boli oveľa zložitejšie podmienky a tie légie z Ruska sa začali vracať až v polovici 19. roku a dokončili vlastne tú evakuáciu z Vladivostoku až v roku 1920. Takže ja by som teraz po tom stručnom úvode možno prešiel k prvému panelu a tam by sme konkrétne si mohli k tým jednotlivým panelom niečo povedať.